vlastného uváženia, podľa vlastného výberu a práve o takýchto cukrovinkách a všakovakých dobrotách sa mi zbiehajú slinky, sa budeme rozprávať, pretože teším sa, že tu máme aj hosti zo zahraničia, ale je tu Katka Debbie, ktorá nám bude prekladať. Vítajte, Katka, dobrý deň. A máme tu dve sympatické, že belle ragazze. Come stai? No, ale nebudem sa viac patlať do tej taliančiny. Parlo poco. Okay. Dobre, takže máme, áno, Katia Malizia, Katia, áno, a Tizi Bengvenia. Yes. Tak, dobre som to povedala, teším sa z toho. Takže bez Katkinej pomoci by sme sa moc nezaobišli. A ja len prezradím na tieto dve dámy sympatické, že oni sú vlastne akože cake designerky, čo je vlastne vo voľnom preklade umeleckí cukrári. Umeleckí cukrári. Aha, a Mangio dolce poco. No, jedia určite málo sladkého, lebo... Mangio dolce Jedia veľa. Jedia veľa, neverím, lebo sú štíhle obidve. Áno. A na čo sa špecializujú dievčatá? A che cosa vi specializzate, Katia? La nostra specializzazione nel cake designer, io sono una pittrice ritrattista su torte. Katia sa špecializuje na portréty, na tortách, maľované. Čiže podľa fotografií? Alebo podľa fotografií, alebo známe osobnosti, alebo nejaké známe osobnosti futbalové a takéto svetoznáme si u nej objednávajú torty. Dobre. A ty si? Io invece mi occupo di modeling, per cui bamboline, ballerine, animali. Všetkým špecializuje na modelovanie postavičiek. Predstavte si. Všetky tie postavičky, ktoré sa ukladajú na tortu. Áno. A stále vieme, že v podstate tie trendy sa menia v celom živote, nielen v móde a v dizajne ako takom, ale aj v tom cukrárskom dizajne. Samozrejme. Čiže čo je teraz takým absolútnym hitom? Allora, in questo momento, in questo periodo, secondo voi la cosa più richiesta, che cosa chiedono i clienti più spesso adesso? C'è di moda? E nel periodo della primavera molti matrimoni, comunioni vanno molto di moda. Takže teraz predovšetkým na jar, áno, svadby a prvé sveté príjmania. Nel mio caso le bride dress cake, le spose vogliono la torta uguale al vestito. Katia v poslednom čase spolupracuje aj so svadobným štúdiom a je veľmi populárne teraz, ak si nevesta nechá urobiť svadobnú tortu podľa svojich šiat. Predstavte si, takže čiže zaujímavé, dajme tomu biele šaty s ružovými kvietočkami a torta je taká istá. A to potom nikomu nedovolí zjesť asi však. Allora non si può mangiare questa torta uguale al vestito. Áno, čiže my sa na to aj teraz pozeráme. No a to je naozaj, to sú výtvory, ktoré je naozaj škoda zjesť. Peccato a mangiare. Je to veľmi náročné na trpezlivosť, na zručnosť, na čo? Dovete essere molto pazienti per fare questo lavoro? Sì, moltissimo, ma io mi definisco un'artigiana dentro, vengo da una scuola d'arte e amo lavorare con le mani, per cui tanta pazienza mi aiuta anche a rilassare. Si hovorí, že potrebuje veľkú trpezlivosť, ale ona má ukončenú aj umeleckú školu a vo vnútri sa cíti umelcom, čiže je to pre ňu zároveň aj relax. A stane sa, že ak sa im niečo nepodarí, tak to putuje do pusy? Allora se qualcosa non è come pensavi, allora lo mangi. Lo rifaccio da capo. O butti. Lo butto via, lo rifaccio. Ona to urobí znova. Zničí to a zničí to a urobí. Ja by som to urobila a potom znova a všetko by som pojedla. Siamo molto perfezioniste, per cui il lavoro secondo i nostri occhi deve essere perfetto. Così come piace a noi, piacerà sicuramente anche al cliente. Áno. Sú perfekcionistky a rozumeli ste asi všetko. Áno, hej. Dobre, ale povedzme našim divákom. Takže veľmi sú zamerané na detail a potrpia si na tom, keď sa im niečo nepozdáva, tak začínajú stále od znova. To znamená, že ty si, keď vytvára tie postavičky, tak ona pracuje asi s nejakou hmotou, asi najčastejšie je to marcipán, alebo nejaký fondán, alebo nejaké iné materiály? Fondán. Tu lavori soprattutto con la pasta di zucchero. Sì, con la pasta di zucchero da modeling o con la pasta per fiori. Sono delle paste diverse, hanno delle composizioni diverse. Pasta da modeling per fare gli oggetti in 3D. Sú zhruba tri také druhy tých hmôt. Je to hmota na modelovanie. Áno.
pasta da modeling, poi Pizze e merletti. Pasta per realizzazione dei fiori. potom je to hmota, ktorá je určená na kvety. Áno. Okay. E infine merletti, pizzi, si fa un po' di tutto. E poi c'è la pasta da copertura che è dedicata solo alla copertura della torta. A potom je to cukrová hmota, ktorá je určená len na poťahovanie toriet. Tá je elastickejšia. Áno, čiže s ňou sa lepšie. A potom sa to farbí, alebo dáva sa tomu nejaká farba, alebo každá ten jeden detail, ktorý sa vytvára napríklad na tej postavičke, už sa musí zo špeciálne farebnej hmoty vyrábať a potom sa to nejako lepiť, teda pripevňovať. Farbí sa to už na začiatku, na farby asi tie jednotlivé kúsky a potom z toho farebného, z tej farebnej hmoty sa modeluje. Áno, a zmysel pre obrovský detail a pre trpezlivosť musí byť veľký. Sì, dovete pensare già fin dall'inizio che tipo di pasta, che colore preparare. Sì, certo. Prepariamo sempre un progetto disegnato su carta. Poi dal progetto si passa alla realizzazione. A potom to realizujú. A ako to robí Katia? Lebo ona teda, čo robí? Aj prispôsobuje možno tvar tej torty tomu niečomu? Alebo je to klasická torta, ktorá má len vyobrazenie? Tu come procedi per tuo lavoro pittrice? Tu devi pensare alla forma della torta prima o... Allora, prima vedi la richiesta del cliente, quello che vuoi, poi secondo la richiesta mi preparo un progetto e poi lo realizzo, però la cosa importante in un progetto è fare una cosa unica, esclusiva, che non sia già stata fatta, perciò il lavoro più grande è tutta la progettazione. Najväčšia práca je vlastne vypracovanie toho projektu. Príde klient, ktorý si zadá nejakú tému, ona si musí vymyslieť, ako to urobiť. Najdôležitejšie je, aby ten klient mal pocit, že tá torta je len jeho a aby sa neopakovala. Aby to bolo originálne. Čiže nemá nejaké univerzálne formy, ktoré sa používajú. Vždy si musí vytvoriť nejakú novú formu. Sempre unica ed esclusiva la torta. Je to exkluzívna a stále originálna torta. Koľko to trvá, kým taká originálna torta uzrie svetlo sveta? Quanto tempo ci metti per... Almeno una settimana. Aspoň minimálne týždeň. Takže to je naozaj veľmi, veľmi zložité. To je tá ručná práca. Áno, určite áno. Dobre, a ktoré torty možno má také, že najradšej tvorí? Ktoré sú to? Možno v súvislosti s nejakými oslavami, či už je to životné jubileum, naopak tie svadby, ktoré sme spomínali? Quale tipo di torta preferisci realizzare? Per quale evento? Matrimonio? Matrimonio mi piace tantissimo. Sì, e anche i compleanni delle donne, perché puoi sbizzarrirti con fiori, ritratti, dipinti, decorazioni. Veľmi zaujímavé sú aj narodeninové oslavy pre ženy, lebo tam sa vie odviazať, vie si vymyslieť rôzne kvety, rôzne motívy, takže aj toto má rada. Áno. A keď nás niekto sleduje, tak si možno myslí, že ty si teda predovšetkým tvorí pre deti, pretože tam by mali byť tie postavičky. Je to naozaj pravda? Alebo per bambini? Crei le torte soprattutto per i bimbi. Sì, esatto, soprattutto per i bambini. Per cui poi questo è il periodo delle comunioni, per cui ci sono tantissime richieste. Teraz je vlastne obdobie prvých svätých príjmaní, čiže tam je tiež veľká žiadanosť pre tieto typy. A tam ty si ale pravidelne chodiť a sledovať všetky rozprávky, pretože viem, že deti podliehajú práve postavičkám z rôznych rozprávkových príbehov. Conosci tutte le favole. Sì, esatto. E poi ho 2 bambine, per cui per forza. Má 2 dievčatá, takže... Áno, čiže už vie všetko, takže Frozen a všetky tieto víly a tak ďalej, hej? Esatto, sì, tutti i personaggi più famosi, dalle principesse ai fumetti, Disney, Topolino e quant'altro. Áno, takže všetko, áno, má prehľad. Áno, takže má doma takisto inšpiráciu. A ja viem, že dievčatá ešte dnes ráno boli teda doma v Taliansku. Áno. A prečo prišli teda na Slovensko? Že by sme sa potešili určite nielen kvôli Ružinovskej televízii. Takže títo dievčatá nás poctili návštevou a prišli nám urobiť na Slovensko kurz, z čoho sa veľmi tešíme, pretože sú fakt svetoznáme. Vyhrali prvé miesta na londýnskych výstavách, čiže áno, myslím si, že je to prínos pre Slovensko. A či už majú nejakú skúsenosť so slovenskými gazdinkami alebo takými ľuďmi, ktorých práve toto interesuje, či sme aspoň trošku šikovní? Avete già l'esperienza con le donne slovacche, come lavorano con le pasticcere?
È la prima volta che veniamo in Slovacchia invitati Slovacchia sì, è la prima volta. Prvýkrát sú na Slovensku, takže skúsenosti ešte nemajú. Ho avuto a che fare in Romania con le donne della Romania e devo dire sono persone che si concentrano molto sul lavoro. Ale musím povedať, že z tejto skúsenosti vidí, že ženy v našich končinách sa vedia veľmi sústrediť a chcú sa učiť. A zaujíma ma, že keď sú teda že cukrárky od kosti, poviem, že či ešte stále ako každá žena majú rady sladké. Či po ňom občas siahnu, pretože hovorí sa, že obuvníkové deti chodia bose, takže či aj oni nepreferujú niečo iné v rámci gastronómie? Visto che voi siete cake designer e avete sempre dolci disponibili, allora vi viene voglia di mangiare dolce così ogni tanto? Io sono golosissima, non chiudo mai un pasto senza un dolce. Katia nikdy nekončí obed alebo večeru bez dezertu. Io un po' meno, ma mi piacciono i dolci, sono siciliana e da noi il dolce è un'arte. Ja nie som až taká ako Katia, ale určite mám rada dezerty a zákusky, pochádza zo Sicílie a u nich ten dezert je umenie. Umenie. No a umenie je dobré si aj pochutiť na takom nejakom dobrom koláčiku a keď sa to môžeme naučiť, tak super. Dobre, tak budem držať palce, Ďakujeme. Aby sa všetko vydarilo, aby dievčatá odchádzali zo Slovenska spokojné, aby sa ešte medzi nás určite vrátili. Molto grazie. Grazie mille a voi. Grazie a voi per l'invito. Grazie tanto. Ci vediamo dopo. Ok, perfetto. Ďakujem veľmi pekne. Tak a my budeme pokračovať, ale samozrejme sa nám musia prestrediť aj hostia, takže opäť poprosím o pesničku.